Slovensko je na trestnej lavici hriešnikov s nezdravými verejnými financiami. Minulý rok náš odhad deficitu je okolo 5 % HDP, čo je vysoko nad povolený maximálny 3% deficit. Podľa pôvodného plánu vláda slúbila deficit znížiť práve pod tieto 3 % HDP. Neskôr si vláda tento cieľ zľahčila, prísľub aktuálne je 3,5% deficit na konci volebného obdobia. To by samozrejme znamenalo pokračovanie konsolidácie aj v budúcom roku. V týchto dňoch však pribúdajú rozporuplné tvrdenia ohľadne budúcnosti našej rozpočtovej politiky. Od jej tvorcov sme sa dozvedeli iba to, že Slovensko v budúcom roku istotne dodrží európske rozpočtové pravidlá. Takáto argumentácia ale bohužiaľ neznamená potrebné a sľúbené ozdravovanie verejných financií. V prípade Slovenska totiž tieto výdavkové pravidlá už od začiatku boli nastavené chybne. Príliš zjednodušená metodika predpokladala, že príjmy verejných financií budú dosahovať nereálne vysoké úrovne a postačia pri danom limite výdavkov na zníženie deficitu práve pod tie 3 % HDP. My sme na chybné nastavenie Európsku komisiu upozornili. Podobne aj Ministerstvo financií priznalo tento problém v svojej oficiálnej správe. Napriek tomu sa však tento chybný odhad príjmov neupravil a tak si tieto nafúknuté výdavkové limity v prípade Slovenska úplne bezzubé. Namiesto deficitu pod 3 % HDP by dané nafúknuté limity výdavkov mohli znamenať neudržateľný deficit 5 % HDP vo volebnom roku 2027, dokonca s obranou výnimkou obrovských 6 % HDP. To znamená, že takto pre Slovensko nevhodne nastavené pravidlá sa nemôžu považovať za relevantný kompas pre zdravé verejné financie a vláda by sa preto naďalej mala držať doteraz komunikovaných vlastných cieľov. Samozrejme, požadovanú konsolidáciu už uskutočniť naozaj kvalitnejšie, bez tak vysokých negatívnych dopadov na konkurencieschopnosť slovenskej ekonomiky, ako sme toho boli svedkami v posledných rokoch, ako sme pred nimi aj vopred varovali. Aký ten spôsob má byť, nám už odpovedajú najlepšie medzinárodné štandardy, ktoré rada opakuje už viacero rokov. Sústrediť sa najmä na trvalé zefektívňovanie výdavkov, neznižovať investície, ale bežné výdavky a ak siahať po zvýšení príjmov, tak nezdaňovať tvorbu pridanej hodnoty, čiže prácu a podnikanie. Počiarknuté a zhrnuté, už na začiatku zle nastavené európske pravidlá pre ozdravenie našich verejných financií nestačia. Ak by sme sa riadili iba nimi, deficity by zostali vysoké a tempo rastu dlhu by sa nejako nespomalilo. Hoci pri prijímaní pravidiel sme o tomto probléme vedeli, naše ministerstvo oficiálne nepožiadalo komisiu o zreálnenie budúceho odhadu príjmov. Zdravé verejné financie sú hlavne naším záujmom a my si musíme nastaviť jasnú a sebavedomú trajektóriu k ich trvalému ozdraveniu, pokiaľ ešte táto šanca existuje.